Z voči v oči možnému odvolaniu sa z Eduarda Hegera stáva čoraz väčší klamár a manipulátor. Je to ďalší z mnohých dôvodov, prečo tento neexistujúci a nesvoj právny premiér nesmie ostať vo svojej funkcii, uviedol líder hlasu Peter Pellegrini. Eduard Heger dnes v slovenskom rozhlase bohorovne vyhlásil, že naša vláda nemá kauzy. Vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera majú naopak chaos toľko, že ľudia ich začali považovať za niečo samozrejme. Nezmyselné rozhadzovanie štátnych miliárd na nezmysly ako plošné testovanie, korupčné kauzy na ministerstvách vnútra, zdravotníctva či pôdohospodárstva, tisíce úplne zbytočne stratených životov počas pandémie a stá tisíce ľudí, ktorí sa prepadli do chudoby. Toto nie sú kauzy, pán Heger, spýtal sa Peter Pellegrini. Premiér na jednej strane vyhlási úplnú lož, že nie sú prilepení ku svojim stoličkám, na druhej strane odmietne akúkoľvek rekonštrukciu vlády či predčasné voľby. Tvrdí, že Slovensko potrebuje stabilitu a zároveň ju chce zabezpečovať Zigorom Matovičom, ktorého politickým programom je 12 rokov len deštrukcia šírenie nenávisti a rozoštvávanie národa. Ministri Olano, vrátane premiéra, začali vydávať za tragédiu, ak by vláda padla pred Vianocami. Naopak, bol by to ten najkrajší Vianočný darček všetkým ľuďom na Slovensku. Dal by im totiž nádej na lepšiu budúcnosť. A tá sa nedá ani kúpiť, ani zaplatiť, dodal Peter Pellegrini.